Tak testovali sme prvý prúd, ktorý je multipiker. Je to prúd úplne štíhleho blanku, tenučký, na metód netradičný, ak volá to, že teda by povedal, že to nie je extra hodné, čo nás presvedčil ten prúd od toho Sportexu, že je veľmi vhodný. Nie je to prúd do nejakých 50 a plus metrov, je to prúd do takých 40 metrov, je to na klasické jazera, menšie jazera alebo na také jemnejšie toky, ale čo sa jedná o jeho akciu, prevedenie a celkové zdolávanie ryby, tak je to kus veľkého zážitku. Takže môžeme byť len, sme boli milo prekvapení tým, ako ten prúd pracoval pri zdolávaní či menších rýb alebo väčších rýb. Proste tá rybačka má byť o tom, aby si to človek vychutnal a užil si to naplno.